Súkromná stredná odborná škola v Bardejove tento rok zorganizovala deň otvorených dverí kvôli pandemickým opatreniam netradične. Počas týchto dní mohli záujemcovia o štúdium navštíviť školu individuálne. Tento rok týždeň otvorených dverí na našej škole prebiehal takým trošku netradičným spôsobom, pretože nám to epidemiologické opatrenia nedovoľovali robiť klasické ukážky našej práce a práce našich žiakov. Tento rok sme zvolili takú trošku komornejšiu atmosféru, kedy rodičia so žiakmi prichádzali individuálne na našu školu. Urobili sme im prehliadku jednotlivých učební, jednotlivých našich prevádzok, ktoré sú otvorené aj pre verejnosť. Tento rok mali mnohí rodičia problém s vyplňaním elektronických prihlášok a preto im s tým vedenie školy ochotne pomohlo. Rodičia naozaj mali s tým veľký problém, ale som veľmi rád, že sme to úspešne zvládli a máme prihlášky vlastne naplnené všetky aj učebné, aj študijné odbory, čiže je to fajn, že ten týždeň otvorených dverí asi škole pomohol k tej propagácii v dnešnej ťažkej dobe. Fungovali sme ako poradcovia, pretože mali sme veľa otázok, či vlastne tie prihlášky došli, či sú vyplnené správne. A hlavne s týmto mali tento rok, keďže to bolo prvýkrát, hlavne elektronicky mali rodičia žiakov problém. Budúci prváci prejavili záujem o štúdium na tejto škole a prihlášky si podali na všetky odbory, ktoré škola ponúka. Všetky odbory, ak štvoročné, čiže kozmetik, operátor drenárskej výroby, styling, marketing a grafik tlačových médií, máme naplnené prihlášky na to prvé kolo a takisto tie učebné odbory, to znamená manikér, pedikér, kaderník, hostinský, krajčír, čiže som rád, že sa to naplnilo a verím, že tí študenti, ktorí tu prídu zo základných škôl, hlavne na tie maturitné odbory, že primáce pohovory zvládnu v svojej spokojnosti a že sa budem na nich tešiť vlastne v septembri, že sa v škole stretneme. Výhodou štúdia na tejto škole je aj možnosť praxovať priamo vo firmách, kde už od prvého ročníka získavajú praktické skúsenosti, ktoré využijú po skončení štúdia.